Za účasti 111 hráčov z mnohých oddielov a škôl sa v piatok 9. februára uskutočnil už 9. ročník stolnotenisového turnaja o pohár primátora mesta Trenčianske Teplice. Organizátorom bolo súkromné 8-ročné športové gymnázium pod záštitou mesta Trenčianske Teplice a športové zápolenia sa konali v oboch telocvičniach základnej školy Andreja Bagara. Turnaj otvoril magister Jan Hudec, zástupca riaditeľa pre šport na Teplickom gymnáziu a zároveň aj tréner stolného tenisu. Dovolte, aby som vás v mene 8-ročného športového súkromného gymnázia tu v Trenčianskych Tepliciach srdečne privítal na stolotenisovom turnaji o pohár primátora mesta Trenčianske Teplice. Dovolte, aby som medzi nami srdečne privítal doktora Štefana Škultétyho, primátora mesta Trenčianskych Teplíc. Ďalej magistra Dušana Sadeckého, riaditeľa 8-ročného športového gymnázia Trenčianskej Teplice. Magistra Jozefa Šimona, riaditeľa základnej školy Trenčianskej Teplice, ktorý nám umožnil tu, aby sme mohli súťažiť. Všetkých účastníkov turnaja pozdravil primátor mesta Štefan Škultéty, ktorý je známy tým, že každý druh športu v meste má jeho plné pochopenie a podporu. Takže dovolte, aby som vás aj ja srdečne pozdravil už na tomto tradičnom turnaji, ktorý sa organizuje tu v základnej škole v Trenčianskych Tepliciach. Som veľmi rád, že môže sa organizovať pod garanciou primátora mesta. Každý rok v podstate je veľký záujem, ja som rád teda, že sa to organizuje a verím teda, že aj tento ročník prebehne bez veľkých problémov. Každý si z chuti zahrá, nech vyhrajú teda tí najlepší, aj keď princípom je podľa mňa to, aby sme všetci športovali a strávili tu jeden piatok, na ktorý budete spomínať a vrátite sa sem znova o rok. Takže želám turnaju úspech, nech všetko dopadne tak, ako má nikto, aby sa nezranil a aby sme sa tu pravidelne stretávali na takomto milom športovom podujatí. Takže buďte vítaní v Trenčianskych Tepliciach a verím, že tu strávite jedno pekné odpoludnie. Hlavným rozhodcom turnaja bol pán William Strauch. Usporiadatelia boli spokojní s veľkou účasťou a dobrým obsadením. Súťažilo sa u 8 kategóriách vyraďovacím spôsobom. Každý účastník odohral minimálne 3 zápasy. Hralo sa s radosťou a nasadením, bolo vidieť, že sú to všetko väčšinou registrovaní hráči rôznych oddielov a klubov. Základnú školu Andreja Bagara v Trenčianskych Tepliciach reprezentovali dievčatá Pavlína Rybanská a Nikola Čechvalová v kategórii najmladšie žiačky a chlapci Maximilian Vrábel, Alex Dzielava, Michal Matúš a Nikola Znosál v kategórii mladších žiakov. Celkovo bolo rozdaných 32 cien, v každej kategórii 4. V kategórii najmladších žiačok zvíťazila Terézia Mikulová, stolnotenisový klub Trenčianske Jastrabie. Kategóriu najmladších žiakov vyhral Vagin Rurak z Ukrajiny, ktorý trénuje na športovom gymnáziu v Trenčianskych Tepliciach. Medzi mladšími žiačkami zvíťazila Daniela Floreková, piaristické gymnázium Trenčín, a kategóriu mladších žiakov vyhral Jan Svitana, stolnotenisový klub Trenčianska Tepla.
Zo starších žiačok bola najlepšia Daniela Gurínová, stolnotenisový klub Trenčianske Jastrabie, a zo starších žiakov si vybojoval prvenstvo Daniel Štefko, základná škola Dolná Súča. Kategóriu dorasteniek vyhrala Nikola Jurčeková z gymnázia Dona Boska v Novej Dubnici a medzi dorastencami zvíťazil Peter Žembera, stredná priemyselná škola Bánovce nad Bebravou. Mená víťazov jednotlivých kategórií budú vyrité na putovný pohár primátora mesta Trenčianskej Teplice.